Dúfam, že sa to nestane, pretože to sme už zažili. My sme zažili cenzúru, my sme zažili, čo sa môže a čo sa nemôže. A myslím si, že človek sa môže cítiť slobodný aj tým, keď si môže vyjadriť svoje pocity alebo názory na veci verejné. Momentálna situácia, kedy sa každému triezmu človekovi začína vybavovať jednak bývalá nesloboda a súčasná tendencia určitých ľudí, aby sme o tú slobodu prišli. Teraz mám na mysli RTVS, áno, a to keď som sa dozvedel v prvých informáciách, tak som si povedal, tak už to je tu. A keď ešte pripočítam k tomu vyjadrenia určitých politikov, tak tam sa mi veľmi rysuje nesloboda. Domnievam sa, že v médiách je dostatok dobrých odborníkov, ktorí vedia, čo majú prezentovať a kedy to majú prezentovať. A každý zásah štátu do ich snaženia je chorý. Tak samozrejme vec v tej demokratickej krajine prináleží aj sloboda prejavu. A demokracia bola aj o tom, že my sme konečne sa dozvedeli pravdu, po ktorej sme teda začali pátrať o politických väzňoch, o prenasledovaných, o akcii B, o gulagoch. A toto všetko môže byť prekrúcané, že to sme si možno že vymysleli a že pravda je niekde úplne inde. Politici sa snažia tie fakty deformovať podľa toho, ako im to vyhovuje, čo je v súlade s ich momentálnou politickou líniou. A tá neutralita, by som povedal, tá odhalenie pravdy u tých novinárov, to je taká podstatná vec, že sa vlastne to robia osvetu aj pre ľudí, ktorí sú veľmi náchylní podľahnuť všelijakým skresleniam. V súčasnej dobe, keď mám 88 rokov, dozvedám sa také rôzne reálne správy, že by bolo obmedzené to a ono a že by rozhlas nemohol a televízia by nemohla a proste, že by sa vláda snažila ovládnuť aj myslenie ľudí takýmto spôsobom. No tak to som si fakt nemyslela, že sa dojdem toho istého ako pred rokmi, keď som ako učiteľka napríklad učila na základnej škole a tiež nám tak nenápadne povedali, čo môžeme hovoriť a čo nemôžeme povedať a prečo boli učitelia prepúšťaní z práce. Ten systém mal vedieť, že my ich máme prekuknutých, že čo chcú. Takže nebudeme prikyvovať na čokoľvek, čo odsúhlasí, ja neviem, teraz najnovšia vláda. Tak hádam iba toľko, že vieme, o čo ide a sme proti tomu.